Tu schválne nechávam kus toho lift hillu, aby ste počuli ten zvuk. Ten je úplne úžasný, milujem ten coaster za to. Tu si potom všimnite, že keď sa spustíme, tak sa spustíme len tak trošku, aby sme išli na takýto maličký kopec, ktorý tam je na to, aby nás ešte viacej vystrelil zo sedačky a znásobil ten airtime, ktorý tam dostaneme pred tým dropom prvým obrovským, ktorý je veľmi intenzívny, a smerujeme tam do tej skaly, čo je tiež samo o sebe dosť intenzívny pocit, niečo podobné jak pri tom démonovi. A toto je moja obľúbená vec na RMC coasteroch. Jak ideme z toho prvého dropu, tak ideme hore a potom švih doľava. Obrovský silný švih, ktorý trvá zlomok sekundy, a potom zvyšok, to je proste paráda, to si môžeme takto užiť. Až potom dojdeme tam na ten koniec, čo je tiež moja obľúbená časť, môj obľúbený prvok, tento corkscrew, taký veľmi zaujímavý. A ten už je taký oddychový, ako to je taký veľmi príjemný element. No a potom tie brzdy na konci. Ty kokos, to si vybavujem ešte dneska, ten pocit, jak tam spomalíte koľko, ja neviem, zo 100 na 0 na 3 metroch. To je brutál. Na Railblazer som sa extrémne tešil a tiež som nebol ochotný odísť z parku, dokým ho nevyskúšame. Jedná sa totiž o RMC Single Rail Coaster, čo znamená, že pozostáva len z tej jednej kolajnice, po ktorej ten malý vláčik ide. Sedí sa v jednej rade, nie po dvoch. Je to coaster z roku 2018 a tento Railblazer tak bol vlastne prototypom tohto single rail typu. Potom neskôr sme si tento typ pojazdili aj v Magic Mountain Wonder Woman, ale toto je skutočne ten prvý originál a myslím si, že možno aj lepší. A za mňa zaujímavé ten coaster počúvať, aké robí zvuky, sledovať, ako až surrealisticky vypadá, ako rýchlo jazdí do tých oblúkov, a preto je naozaj zážitok si ho môcť vyskúšať.